Prešiel čas prázdnin slnečných a babím letom vonia vzduch. Pod nízkym nebom divé husy letia na teplý juh. Dosť bolo v júli modrých dní i týždňov bezstarostných dier. Leto je preč a do dverí nám zaklopal september. Milí rodičia, kolegovia, naši žiaci, prváci. Dnes otvárame dvere našej základnej školy nedočkavému novému školskému roku 2016-2017, ktorý tohto roku naozaj začíname veľmi netradične, 5. septembra. Tento deň sa hlboko zapíše do vašich spomienok. Očakávate, že vás tu na škole učitelia naučia čítať, písať, počítať, rozumieť množstvu vecí, ktoré vám dospelí nehovorili, lebo ste ešte mali. V tejto škole budete cieľavedome postupovať od 1. až po 9. ročník vyššie a vyššie. No cesta to nebude ľahká, bude naozaj namáhavá, ale my sme tu pre vás, učitelia aj rodičia, aby sme vám pomohli a ja verím, že vy všetci to veľmi hrávo zvládnete. Želám vám, aby sa všetky vaše očakávania splnili, aby ste sa v našej škole cítili veľmi dobre, aby sa vám vaša pani učiteľka či učiteľ zapáčili, aby ste si čo najskôr našli nových kamarátov, aby to prvé vzrušenie a nadšenie, ktoré dnes prežívate, vám vydržalo nasledujúcich 9 rokov. Milý riaditeľ, vážené pani učiteľky, milí rodičia, milí žiaci, stretli sme sa tu na prahu nového školského roku, hlavne pre vaše deti, pre vašich žiakov, pretože je to pre nich určite veľká zmena. Tu teraz boli škôlkári a dnešným dňom sú ozajstní žiaci. Už budú mať ozajstné školské tašky, žiacké knižky, potom neskôr ozajstné známky, neskôr prídu a pribudnú povinnosti aj vám, milí rodičia, pretože určite do školy sa treba pripravovať, treba zvládnuť nejaké domáce úlohy a prípravy, takže verím, že budete aj vy zapojení do toho a budete pomáhať svojim deťom, aby sa im dobre darilo na tejto škole. Želám vašim deťom, aby nosili samé jednotky v žiackých knižkách. Vám želám, aby sa vám darilo a učiteľskému zboru určite veľa trpezlivosti, veľa síl a veľa energie do ich práce. Takže všetko dobré vám prajem.